Dodávka cestopľu je osadená. Smrteľná dopravná nehoda. Jiži Zmožek na koncerte v Bardejove. Príjemný dobrý večer. Pripravené je prvé vydanie spravodajstva Bardejovskej televízie v 51. týždni. Vítajte pri jeho sledovaní. Dnešné vydanie začíname mimochodom v krátkom čase už po druhýkrát smutnou správou, informáciou o dopravnej nehode, ktorá si vyžiadala ľudský život. Včera krátko po 7 hodine ráno došlo na ceste 1/77 medzi obcami Gerlachov a Tarnov k dopravnej nehode, zrážke dvoch motorových vozidiel. Osobného motorového vozidla Peugeot, ktoré viedol 65-ročný vodič z okresu Medzilaborce, a nákladného motorového vozidla Scania, ktoré viedol 36-ročný vodič z okresu Svidník. K dopravnej nehode došlo tak, že vodič Peugeota vedúci vozidlo v smere od Starej Ľubovne do Bardejova pri čerpacej stanici Tarnov z doposiaľ nezistených príčin prešiel svojim vozidlom do protismernej časti vozovky, kde sa čelne zrazil s oprotiidúcim nákladným vozidlom. Pri dopravnej nehode vodič Peugeota utrpel zranenia nezlúčiteľné so životom, ktorým na mieste dopravnej nehody podľahol. U vodiča nákladného vozidla bola vykonaná skúška na prítomnosť alkoholu v dychu s negatívnym výsledkom. Príčina a miera zavinenia vzniku dopravnej nehody sú v štádiu vyšetrovania. Lávka cestopľu je po dnešku skutočnosťou. Posledný kúsok skladačky nazývanej protipovodňová ochrana Tople sadol na svoje miesto krátko pred 11. hodinou predpoludním a kamera Bardejovskej televízie bola pri tom. Celému procesu osadzovania lávky cestopľu však predchádzali zdlhavé minúty prípravy. Niekoľkokrát sa musela prevezovať, nanovo sa tlakovala hydraulika obrovitánskeho žeriava a priam hmatateľná bola sústredenosť robotníkov. Istá miera nervozity vysela vo vzduchu počas celého procesu osadzovania. Tá pramenila z očakávaní, ako lávka sadne, či sú presne na milimeter vyrátané otvory na kotviacich ložiskách. I z toho, že takýto kolos sa neosadzuje každý deň. Lávka váži 30 tón a premiestniť takúto opachu si vyžaduje maximálnu sústredenosť a skúsenosti. Tie chlapcom a najmä žeriavníkovi z Čiech zjavne nechýbali. Krátko pred 11. hodinou bola lávka osadená, jej dĺžka je 41 metrov, vysoká je necelé 4 metre a šírka medzi madlami je niečo viac ako 2,5 metra. Má byť presklená, podlaha by mala byť z tvrdého dreva a vnútri sa bude nachádzať nerezové zábradlie. Čo je však najväčším lákadlom a možno tak trocha aj prekvapením je to, že by mala byť aj farebne podsvietená. Kedy bude priechodná, sa nám dnes zistiť nepodarilo. Do piatka sa však určite dozvieme, kedy by po nej mohli prejsť prví chodci. Máme aj potešujúcu správu pre peších. Od dnes sa z ulice Kapitána Nálepku, respektíve Jiráskovej, dostanete do centra bez toho, aby ste museli obchádzať po krátkom rade. Cestu si skrátite cez most pri bývalej psychiatrii. Ukončený archeologický prieskum umožnil aspoň čiastočný prechod pre peších z Rodyho ulice smerom k nemocnici cez most pri budove bývalej psychiatrie. Dôležité je však upozorniť vás na fakt, že prechádzate cez stavenisko a preto je pri prechode potrebné byť maximálne opatrný, aby neprišlo k úrazu. Stavenisko je oddelené zábranami a povrch vysypaný štrkovou drťou, ale zrejme vynikajúco poslúži všetkým, ktorí merajú cestu z centra mesta napríklad do nemocnice. Doteraz totiž obyvatelia museli značnú časť si riešiť obchádzkou, buď cez krátky rád až Chiancovú ulicu, alebo cez Františkánov, Výrázkovú, okolo kruhového objazdu až na ulicu Svätého Jakuba. Podľa našich informácií by prechod mal byť v zimných mesiacoch udržiavaný a podľa potreby posypovaný. Zatiaľ si však na sneh ešte asi budeme musieť chvíľočku počkať. Dnes sa v Prešove konalo 15. zasadnutie zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja, v ktorom má náš okres 6 svojich zvolených zástupcov poslancov. Na programe rokovania bolo vyše 20 rokovacích bodov, medzi nimi aj návrh rozpočtu Prešovského samosprávneho kraja na roky 2016 až 2018. Záznam z tohto zasadnutia vám Bardejovská televízia ponúkne sledovať sobotu večer so začiatkom o 18. hodine a 5. minúte. Kaviareň liečebného domu Ozón v Bardejovských kúpeľoch sa v sobotu podvečer stala miestom konania konferencie venovanej participácii žien vo verejnom živote. Zorganizovala ju Nadácia pre európske reformy a Aliancia konzervatívcov a reformistov v Európskom parlamente. Na Slovensku žije viac žien ako mužov, je to trošku väčšia polovica.
a v podstate zastúpenie v parlamente majú len 16% a zastúpenie v dnešnej vláde majú 0%. Takže to je dôvod, prečo si myslím, že taká veľká skupina obyvateľstva by mala mať svoje zastúpenie aj v politických orgánoch a vo verejnom živote. Momentálne všetky veľké svetové organizácie, Svetová banka v čase krízy hľadala spôsob, ako von z tejto hospodárskej krízy, a mnoho organizácií, ktoré teda sa zaoberajú biznisom, sa rozhodlo dať do vedúcich pozícií ženy práve preto, že teda majú trošičku iný pohľad, možno zapájajú viac emócie, viac empatiu do riešenia problémov, a to je dôvod, prečo tá žena tam má svoje miesto. Na konferencii sa v neformálnej atmosfére teda hovorilo najmä o postavení žien vo verejnom živote, o skĺbení rodinných povinností s kariérou i o nutnej podpore rodiny v prípade, že sa žena rozhodne pre aktívnu politiku. Ako Viera Leščáková v rozhovore povedala, ak by v politike mali ženy väčšie zastúpenie, určite by v nej nebolo toľko intolerancie a neznášanlivosti. Bola by viac empatickou a možno aj príťažlivejšou. Piatok popoludní sa v senior centre na Toplianskej ulici odozdávali Janského plakety. Ocenených bolo dovedna vyše 90 darcov krvi. Tak tohto roku máme 48 ocenených darcov, ktorí dostali bronzovú plaketu, 24, keď sa nemýlim, je strieborných darcov, zlatých máme 15 a dvaja sú dokonca diamantoví, to je za 80 násobné darovanie krvi a žena 60 darovanie. V minulom roku sme mali aj kňazovického medailu, to je 100 násobné darovanie krvi, bohužiaľ tohto roku nemáme ani jedného darcu, ktorý by si takéto ocenenie prevzel. Pevne verím, že na budúci rok zase niekto bude, ktorý si aj to najvyššie ocenenie prevezme. Odber krvi od dobrovoľných darcov je uskutočňovaný v transfúznych staniciach a iných zdravotníckych zariadeniach. Počas jedného odberu je väčšinou darované 450 ml krvi. Darca však musí spĺňať isté zdravotné požiadavky. Nemusí mať samozrejme 18 rokov, váhu 50 kg a musí byť relatívne zdravý. Nesmie prekonať žltačku, samozrejme. Keby mal nejaké tetovanie, nemôže pol roka darovať. Keby bral antibiotika, tiež je tam určitý čas, koľko nemôže darovať krv. Samozrejme, keby prišiel darovať krv, tak je tam aj preventívna prehliadka u lekára, tak ten ho inštruuje, bude mu robiť kontrolu, takže on mu povie, či môže tú krv darovať alebo nie. Aké sú vlastne skúsenosti vaše? Zlepšilo sa to? Vlastne ten pomer darcov sa zvýšil alebo sa znížil? No keď si porovnám s minulým rokom, tak nie, pomer darcov je stále rovnaký a stále tej krvi je nedostatok, hlavne tu u nás v Bardejovskom okrese, keďže k nám patrí Stará Ľubovňa, tam je krvi stále dosť, ale u nás v tomto okrese stále málo krvi máme. Ocenenie plaketov profesora Janského je podmienené počtom odberov najvzácnejšej tekutiny. Počet darcov pritom na Slovensku všeobecne stagnuje. Jedným z dôvodov tejto situácie je aj odobranie výhod, ktoré Janského plaketa prinášala. Niektorí Slováci preto odchádzajú krv darovať napríklad do Rakúska, kde za ňu dostanú zaplatené. Uplynulý piatok podvečer sa v športovej hale uskutočnil vianočný koncert žiakov základnej umeleckej školy Michala Vileca pod názvom Iba okamih, ktorý poctil svojou návštevou aj známy český spevák a skladateľ Jiří Zmožek. Na príprave podujatia, ktoré sa uskutočnilo pod záštitou primátora nášho mesta, sa podieľalo vyše 150 žiakov všetkých odborov základnej umeleckej školy. Tento vianočný program sa nazýva Iba okamih a vlastne ide o to, že v tomto okamihu krátkom preblesne hlavou všetko, čo sa za deň udialo. My sme to vyjadrili hudbou, spevom, tancom. Scénu pripravili učitelia výtvarného odboru a samotný program obstarali žiaci hudobného, literárno-dramatického a tanečného odboru pod režisérskou taktovkou Juraja Bochňu. Príbeh je o dievčatku, ktorá sa volá Ema a ktorá žije v takej normálnej dnešnej rodine, ktorá je uponáhľaná. A toto dievčatko je veľmi rozmaznané. Ešte aj počas štedrovečernej večere sa pohada so svojimi rodičmi, vynadá im kvôli tomu, že očakáva veľmi drahé hračky a tak ďalej, a títo rodičia na to nemajú. Tí rodičia sa pohádajú medzi sebou, bohužiaľ, tak ako to väčšinou ešte v dnešných rodinách býva. A dievčatko potom, ako sa vráti do svojej izby, zaspinka a sníva sa mu sen. A je to sen o nás, dnešných ľuďoch, ako žijeme, aké máme neduhy, aké máme predsudky a ako sa voči sebe správame. Nuža, hra končí tým, že dievčatko si uvedomí, že možno ani ono by nemuselo byť také rozmaznané, a ten príbeh sa končí tak príjemne vianočne. Pretože si aký si chrobak to diel, to kotúdel. Chrobak? Aký chrobak? Brucháč, vypadá.
Môj muž! A druhom s krivými nohami. No hej, to je môj muž. A vravel, že je krásne mať niečo a zahrabať to. Aplauz venovaný talentovaným žiakom a šikovným učiteľom základnej umeleckej školy potom vystriedal potlesk adresovaný špeciálnemu hosťovi programu. Na pódiu sa totiž objavila legenda československej populárnej hudby Jiži Zmožek. Ten do nášho mesta zavítal v sprievode svojej manželky. Som rád, že som zase v Bardejovie. My sme tady dlhú dobu na to východní Slovensko vystupovali. Mieli sme tu řadu. Spočítali sme asi 300 katolických kostelov, kde sme spívali, ale taky v kultúrnych domech. No a když mě požádala ředitelka, aby jsme vystoupili jako hosté na tom programu, tak jsme byli rádi, že můžeme tomu bardějovskému publiku zaspívat naše písně. Co dnes určitě zazněje z vašeho repertoáru? No já nevím, oni mě nedali tolik prostoru, jak jsem si myslel, takže uvidíme. Určitě zaspíváme něco s dcerou, něco s manželkou, budeme zpívat taky s jejich sborem. My jsme udělali dneska takovou trošku zvláštní úpravu písně Zvonky štěstí. Já jsem kdysi pro Gotá, pro Ronincovou tu píseň napsal pro solové zpěváky, ale protože mají dobrý sbor tady v hudební škole, tak jsme se domluvili, že budou zpívat ve 12 zpěvačkách tu Rolincovou, takže dneska bude taková speciální úprava Zvonku štěstí. Zvonky štěstí, já slyším v dálce znít a hrát. Kto v sobotu a v nedeľu zavítal do športovej haly, určite neobanoval. Folklór, ľudové remeslá i prekvapenia pod stromček. To všetko obsahoval vianočný jarmok remesiel, ktorý zorganizovalo Hornošariské osvetové stredisko. Svoje výrobky a produkty tu prezentovalo 55 vystavujúcich a mohli ste tu nájsť naozaj všeličo. Od voňavých sviečok až po výrobky z dreva a iných materiálov. K tomu všetkému výborný spev a muzika v podaní folklórnych súborov z celého okresu, ale najmä slávnostná predvianočná nálada umocnená vianočným punčom i dobrotaným majstrov mesiarov. Vianočný jarmok remesiel sa pomaly, ale isto stáva v našom meste tradíciou, pričom tradíciou očakávanou a milou. Svedčia o tom aj slova uznania na adresu organizátora, ktoré sme si vypočuli z úst vystavujúcich návštevníkov. Tento rok bolo to zaujímavejší, že jeho súčasťou boli aj vianočné zabíjačkové hody. Hneď pri vstupe si mohli návštevníci doprieť svieže klobásky či jaternicovú kašu. A nechýbala ani vianočná tombola. Mimochodom, jej výhercom srdečne blahoželáme. V závere dnešného vydania vám v sekundách bez komentára ešte raz ponúkame zábery na dnešné osadzovanie lávky Cestopľu. Nezabudnite si taktiež pozrieť naše športové aktuality. A ja sa na vás budem pri spravodajstve tešiť opäť v piatok. Dovtedy, dovidenia.